Jak to by mala byť dobre navrtaná diera? Na stred, trošku pod, také 2 mm, 1 2 mm. Budete kupovať fajky, pozrite sa dnu, tak približne takto. Trolinku pod, na stred. Tak, teraz je tá fajka kompletná. No. Neviem, či ste počuli, čo som hovoril. Ale takto by mala byť dobre navrtaná fajka. Keď si budete niekde kupovať v trafike alebo kdekoľvek, pozrite sa dnu, tá diera by mala byť na stred. A približne milimeter, 2 mm ako keby pod povrchom. No. Teraz je konečne fajka dobre navrtaná. Už má všetky diery, čo by mala mať. Vylapají. A doď. Medný som a počúram sa. Koľko je hodín, čet? Som pomaly aj kozy mali schovať. Osemnásť, 23, pol siedmej, ty vole. Kto mi zase ukradol čas? Au, pichol som sa do prsta. Au, tým špicatým. Au, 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 au. To balelo. Au, au, to balelo.